Get Unready With Me z tohto roztečeného make-upu po celom dni. Najprv som si odličila pleť pomocou tohto hydratačného mydla a opakovane použiteľného tamponiku, ktorý mi dokáže odlíčiť aj vodeodolný make-up. Je to fakt veľmi praktické, lebo po použití to hodím iba do práčky a môžem používať na ďalší krát. Potom som pleť znovu oplachla a usušila uteračikom. Na očistenú pleť som použila tento Pixi exfoliant, ktorý som takto jemne vklepala do celej pleti a aj do krku. Potom som si aplikovala The Ordinary kyselinu hyalurónovú a následne som si spravila so svojou antibakteriálnou guašou celú svoju guaša rutinu na kontúrovanie a zoštihlenie pleti. By the way, keby chcete celú rutinu, tak napíšte do komentu a nahrávam na to video. Potom už iba hydratačný nočný krém od Fenty Beauty a ako poslednú záchranu na malé pupačiky som použila tieto Pimple Patches v tvare hviezdičky a použila som rúžový a takisto žltý, aby som mala takto dvojfarebný. No a pretliekla sa do pyžama a išla spať.